unicorn status je, keď firma dosiahne jednu miliardu akoby. Revenius? O, nie, nie. Abo valváciu? valuáciu. Valuáciu. A vy ste kde teraz? Sme na pol ceste asi. <laughs> you, should, you, should, get there. No. Praktické návody a stratégie, ktoré posunú váš biznis vpred. Pretože iba s pekným logom a zábavnou kampaňou ďaleko nezajdete. Ak potrebujete nájsť nové tržby, osloviť nových zákazníkov alebo nastaviť komunikáciu, kliknite na bizbuilders.sk. Bizbuilders – bizbuilders, stratégie, ktoré sú postavené na biznisových skúsenostiach a ktoré sa opierajú od dátastruhu. Priatelia, príjemný, pekný, ešte letný, teplotný, teploto ešte letný deň z krásneho vynoveného štúdia Podcaster pri ďalšej epizóde podcastu 24 hodín na úspech. Dnes sa veľmi teším, lebo tu mám z môjho pohľadu takého, ja tomu hovorím, že, že Rising Stars, takú akoby biznisovú superstar, ktorého vyspovedám a je to, je to Dalibor Cicman z Jim Beamu. Ďakujem, Tomáš, za pozvanie a pekné slova. Uh, daj nám taký na úvod long story short, ty si trošku začal mm -hmm. v, tej pred, v tej predpríprave, na tej, <laughs> že vlastne ako vznikol Jim Beam taká úplne, že short verzia a kde si, ako ste sa dostali na, na tú, na tú obľudnú, ale v pozitívnom slova zmysle veľkosť, kde ste teraz. Mm -hmm. Tak ja sa motkám okolo e-commerce už naozaj dlho, už počas strednej, str uh, strednej školy som si privyrábal výrobu web stránok, to postupne skomergovalo k vlastným e-shopom. No a mal som ich viacero, ale v roku 2014 som sa chcel zamerať na jeden projekt, no a vtedy som založil GymBeam aj so skupinkou ľudí, ktorí so mnou spolupracovali na iných e-shopoch. No a ten, tie, to prvé obdobie sme mali dosť výhodu, tie prvé roky, že sme išli také, že here we go again, zase e-shop treba spraviť hneď, pokúpiť domény, um, vytvoriť ako lokálne um, e-shopy, e že geografickú expanziu a mnoho vecí už sme. Predtým zažili a išli sme to už niekoľkýkrát, no ale predtým, čo som mal najväčší e tak malo tržby 5 miliónov eur ročne a teraz už sme úplne inde. Koľko máte teraz, 300? Tento rok by sme chceli, máme na budžetovaných 240 miliónov. 240. Hm. OK. Jak sa dostaneš za 10 rokov z na 240 miliónov? <laughs> to tri jednoduché typy. Jednoduché <laughs> typy. Rýchlo a ľahko. A <laughs> zbezilo. OK. <laughs> ako vážne? Ja, ja, ja Dosť ťažké otázky vážne, no, Som ti hovoril, že, to bude, že, to, že sa budeme variť. Nie, nie, nie. Chcem sa spýtať na to, že v princípe, ty si mi teraz hovoríš, že vlastne bola to akvizícia inej firmy. Ej? Ja. Že to, to, toto ma zaujíma, že uh -huh. úvod nebol, že si si niečo otvoril a skôr, že ste akoby nejakú firmu. Tak ja um, už akoby pred tým rokom 2014 som mal skúsenosť s business modelom direct to consumer, uh -huh. že vyrábaš produkty pre internet netového zákazníka, Aj keď som ešte vtedy nevedel, že sa to tak volá, že je to taký business model, ako to presne funguje. nevedel som čo to znamená digital first a podobne, to prvé obdobie. A keď sme zakladali gimby tak sme už išli takým spôsobom, že sme videli, že táto kategória sa transformuje v iných krajinách. Čiže ja som si mm, googlil túto kategóriu a firmy v tejto kategórii m, po celom svete. že Dával som normálne cez Google Translate, som pozeral v Koreji túto kategóriu mm -hmm. alebo v Španielčine som tam googlil ako keby juhoamerické alebo španielskú, po, jednu portugalskú firmu, ktorá mi bola veľmi akože inšpiráciou. Našiel som si firmy, ktoré overperformujú nejak trh. A už od začiatku som vedel, že keď budeme mať vlastné produkty, tak tam je tam väčšia marža a tá väčšia marža znamená možno viacej energie do tej firmy, viacej peňazí na marketing, rýchlejšie naberanie trhového podielu. Čiže to bola ako keby jedna vec, že chceli sme mať od začiatku vlastnú značku. No a to sa nám podarilo pár mesiacov po vzniku, že sme akvírovali firmu, ktorá robila už um, tieto produkty. Oni to robili pár rokov pod značkou Body and Fit. Uh -huh. No a my sme tú značku, ktorá mala vtedy asi 30 produktov, celú rebrandovali na značku GymBeam v priebehu pár mesiacov. Čiže to bol, v podstate sme začali robiť ten business model Direct to Consumer. A čo bolo ešte pre mňa celkom zaujímavá vec, je, že tá značka, ona bola dizajnovaná pre predaj v kamenných predajniach. Mm. To nebo, Bola to malá slovenská firma, čiže oni to nerobili nejakým super sofistikovaným spôsobom. Myslím si, že on skôr ako keby kopíroval, alebo inšpirovali sa inými ako takými značkami, ktoré sa predávajú v kamenných obchodoch. No my sme v tej dobe mali za vzory iné firmy. Že? Ja som tedy sa pozeral po, napríklad, keď mám byť konkrétny, tak firma MyProtein v Británii, mm. alebo Prozis v Portugalsku. To, to sú firmy, ktoré som neskôr zistil, že sa to akože volá Digital First. No a tieto firmy sa odlišujú od tých akoby štandardných firiem v tom, že oni dizajnujú produkty primárne pre online zákazníka. Taký akoby prvoplánový, akoby rozdiel našej kategórie je, že tie no, Digital First značky robia produkty v dojpekoch, takých akoby sáčkoch, mm -hmm. naopak tie pre, kamenné predajne m, robia väčšinou v dozach. Potom je tam dosť veľký rozdiel v zložení, že na internete zákazník sa rozhoduje menej podľa obav a via, via, má viac času prečítať si zloženie. Podľa môjho názoru vie spraviť informovanejšie rozhodnutie, keď si to akože to je produkt, naopak v kamenných predajniach uh, si myslím, že je to častejšie. Poprvé menšia konkurencia, že ten uh, konkurent nie je na tri kliky vedľa, ale um, 700 metrov. <laughs> no a um, zároveň tie ako keby. A produkty sa kupujú možno viac impulzívnejšie, viac podľa, podľa, akoby packagingu. No a my sme v tom období, sme tiež ešte nevedeli, že to sa volá Digital First, čo robíme, ale začali sme dizajnovať produkty um, podľa vzoru týchto akoby zahraničných úspešných značiek, ktoré overperformujú. Takže za mňa bolo akože super zaujímavé sledovať, že vtedy boli v Španielčine také akoby titulky, že Prozis disrupt industry a um, akože, uh, ja, ja som si to iba prekladal cez Google transfer. ale chcel som akože navnímať, že čo robí ten pros do útorného protein uh, v Európe inak ako uh, ostatné firmy v ich kategórii a toto bol taký spoločný pattern. OK, ty si povedal, že extrémnosť toho šťavného tých vecí, tak ja to začnem kotvídlo, podľa mňa najdôležitejšie je, že ty si sa vlastne vedomo rozhodoval, do ktorej kategórie chceš ísť, že vedel mm. si, že táto kategória ťa baví, mm. alebo si vieš, že tam peniaze. Or mm. both. <laughs> <laughs> uh, 嗯。 Také zásadné rozhodnutie, že do ktorej kategórie pôjdeš, tam, si myslím, že pár akov treba stráviť um, veľa času a spraviť dobré rozhodnutie. Že to je mm -hmm. proste vec, čo ťa potom bude akože sprevádzať veľa rokov. Že. Ja si myslím, že keď uh, dávaš akoby veľa energie do um, padajúcej kategórie alebo zmenšujúceho sa trhu, tak um, je veľmi ťažké uspieť. Uh, Naopak, keď uh, sa iba väzieš s priemerom trhu v rastúcej kategórii, tak je to um, pre teba akože veľmi dobrý obchod za energiu čo do toho dávaš uh -huh. a výsledky, čo z toho dostávaš. No tak to uvažujeme od začiatku. Čiže ja som chcel nájsť kategóriu, ktorá bude v tomto regióne rýchlo rásť. Sledoval som si rôzne globálne analýzy, um, že, že online health v tomto regióne bude rásť. Um, no a tam bolo všade tak akoby pozitívne uh, trendy, že online sports nutrition, online health, že v tomto regióne bude rásť. To je prvá vec. A druhá vec, som navnímal tu akoby disrupciu tých uh -huh. uh, firiem, tých digital first značiek, že to už prebehlo v západnej Európe Rozumiem. A čakal som, že to prebehne aj tu. My máme tu štruktúru podcastu, že Miracles a potom Fuck ups alebo opačne. A teraz mm. poďme tým Miracles, ty strašne. Ty si odpovedal vlastne na tú moju otázku, ako sa firma dostane za 12 rokov na 12, nie, 10 rokov, pardon, mm -hmm. 2026, 24. ešte len, na 240 miliónov. Ty si povedal kľúčovú vec, že ty ako podnikateľ si sa nepozeral na to z hľadiska, že ja mám produkt a teraz ako ho natlačiť tomu trhu, čo je mm -hmm. ako štandardne. Mm -hmm. kopec, asi aj začínajúci podnikateľ nás počúva. A my sa s tým stretávame aj pri tých, pri tých uh, stratégiách tých firiem, že vlastne zalúbenie do produktu, že mm -hmm. ježiš, toto určite pôjde a v tej tvojej bubline ti to všetci potvrdia, alebo je to tvoja bublina, ale vy, vykročíš mimo bubliny, schytaš nejaký, akože, preplesk a ty si išiel úplne opačne, to je to zaujímavé, ja to ako, úplne musím to vybrať z tej debaty, že ty si išiel opačne, že viem robiť e-commerce, lebo mám s tým mm -hmm. skúsenosť a idem nájsť kategóriu AD1, ktorá je akoby na rastúcom trende, mm -hmm. čo bol ten Sport Nutrition, mm -hmm. ale nie len to, že nájdem tú kategóriu, ale potom ešte nájdem aj tých winners. Mm -hmm. Čiže to je veľa času premýšľania, čo je v podstate mm -hmm. akoby taký pravý entrepreneurship, lebo keď mm -hmm. čítam všetky tie motivačné knihy a tak ďalej, tak takto sa to podľa mňa má robiť, mm -hmm. že ty ne, nezamiluješ sa akoby do prvého, druhého produktu a ešte si urobil tretiu vec, že teda, aby som to dal, že podľa mňa tam je celý kľúč, víš, tri sú. <laughs> že, že prvá vec je, že pozriem si kategóriu, ktorá rastie, lebo môžem ňou. Mm -hmm. pozriem si akoby tých uh, winners, ktorí mm -hmm. to lídujú, ale ešte aj pozriem si, kde je ich business model. Mm -hmm. Ten business model tých winners je nielen v tom, že digital mm -hmm. first, čo presne potvrdzuje, čo hovoríš, sa ten customer inak rozhoduje na tom webe, že mm -hmm. dajme tomu viac obsahovo, mm -hmm. ale hlavne, že musíš mať vlastný produkt. A to my vieme, že keď nemáš vlastný produkt, si on prietok. Z nejakou maržičkou, ktorá ti dovolí chvíľu žiť. Ale vy Hej. ste prudko ziskoví. To znamená, že, že toto je... Že teraz, teraz vlastne si to vlastne celé aj uzavrel, Hej. že tie tri vedomé veci, že si to od na začiatku sledovať a vlastne sprevádzajú a nedovolia ti akoby vybočiť z tej, z tej, z tej stratégie a vyzerá že je veľmi úspešná. Hej. Dám sa so k tomu aj tvrdé dáta, že ten biznis model tých multibrand storov, potom keď si to porovnáme s tým biznis modelom direct to consumer a ešte alternatívou je marketplace, mm -hmm. tak tie business modely direct to consumer a potom marketplace uberajú market share tomu multibrand obchodu, že mm -hmm. ako k tomu sú dáta, že to sa akože celosvetovo deje a samozrejme, historické dáta nehovoria nič o budúcnosti, ale proste je to trend, kde je vysoký predpoklad, že to bude naďalej pokračovať, že ten e-commerce sa pravdepodobne bude naďalej zmenšovať tá časť multibrand storov na úkor tých dvoch business modelov Marketplace mm -hmm. alebo Direct to Consumer. OK, OK. Koľko času máš teraz na sledovanie takých, že na na analýz, keď už si aj akoby face tej firmy, uh -huh. čo je úplne iná rola, uh -huh. hej? že predtým si bol skôr akoby to tvorca toho celého a teraz uh -huh. si aj face, že koľko času máš reálne dneska sledovať, čo sa, či, či, kde sa to posúva a uh -huh. kde, kde sa otvára ďalší priestor? Uh -huh. Ja to mám skôr opačne, že skôr si dedikujem akože dedikujem čas na toho byť face. <laughs> Čiže... Mne napríklad každý kvartál príde relatívne veľa pozvaní do podcastov, uh -huh. ale ja mám ako keby, že strop, že 5 podcastov kvartálne. Uh -huh. No a takto mám ako keby, dajme tomu, že ďalší dedikovaný čas, že jedno YouTube video na môj YouTube kanál uh -huh. mesačne. No a takýmto akoby spôsobom si skôr dedikujem ten čas na tie ako keby import branding aktivity alebo tie PR aktivity. A naopak ten reporting alebo tá práca s dátami, ona z môjho pohľadu nie je taká, že že idem teraz pracovať s dátami. Ja, ja proste mám, dajme tomu svoju nejakú dennú rutinu k health checku firmy, že či akože všetko mm -hmm. beží ako má, mám svoju nejakú mesačnú rutinu, snažím sa robiť informované rozhodnutia, čiže keď ideme spraviť rozhodnutie, či doľava alebo doprava, tak um, nechcem to spraviť na základe srdiečka alebo a, a veľakrát to na konci možno aj tak spravíme, ale minimálne si predtým chcem akoby by preštudovať uh, rešerš alebo podkladové dáta preto, aby sme spravili uh, správne rozhodnutia, že Mm, tá, tá práca s dátami sa m, podľa mňa prelína do skoro akože všetkej manažerskej práce. OK, čiže pravdepodobne máte Power BI, máte všetko na naimportované, že ty vidíš nejaké dashboardy, asi mm. everyday, hej, my mm. tomu hovorím budíky, tachometre, mm. podľa ktorých sa asi rozhoduješ. Mm. Je takto vedená aj tá firma, že je to tiež možno akoby ten pozitívny dôsledok, ten miracle, že vy máte o sebe mienku, že ste veľmi dátovo riadená firma. Je to tak v realite, že je to možno ten ďalší bod a možno ďalšie odporúčanie pre tých poslucháčov, že okrem tých troch podnikateľských, čo sme tak vydebatovali si na začiatku, že aj to, že vlastne opieraš sa vždy o nejaké dáta, o nejaké mm -hmm. informácie? Hej, tak v prvom rade to, že tak fungujem ja, nezaručuje úspech v inej kategórii, v inom čase a niekomu dalšiemu, okay. ďalšiemu, že môže niekto sa tým inšpirovať, môže to niekto ako kopírovať, ale keby možno um, neviem čo, že som stavby vedúci, tak nechcem mať nejaké keči, dashboardíky a neviem čo, že vtedy je to asi nerentabilné, alebo proste nedáva to zmysel. Čiže, um, no a potom, to akože, aby by som ti odpadal na otázku, <laughs> tak um, um, keď akože zakladateľ najíma ľudí, tak on častokrát najíma podobných ľudí, uh -huh. a tie ako keby jeho patterny sa potom o, šíria ďalej, podľa mňa to je cez hiring, firing, chválenie, promotiony, tak takto sa podľa mňa akože distribuje do organizácie, um, ako keby ten, ako by spôsob práce foundera. Čiže uh -huh. ta, napríklad pre mňa bol taký ako relatívne, že veľmi potešujúce za to obdobie, že keď sme sa, sme si formálne chceli zadefinovať firemné hodnoty pred nejakými, ja neviem, koľko tomu bolo, ale už dávno, asi 7 rokov dozadu, tak mm, sme si dali hlasovanie všetci zamestnanci, že čo nás najviac definuje. Najprv sme mali sériu workshopov, kde sme si akože napísali rôzne myšlienky, aký sme, čo nás odlišuje od ostatných firiem, aký chceme sme boli. No to sa poklastrovalo do nejakých 25 tém a z toho sa hlasovalo, že čo nás najviac definuje. No a ja som bol strašne, ako taký dobrý pocit som mal z toho, keď ja som dal mojich 5 hlasov piatim hodnotám a normálne som sa na tom, než že zhodli celá firma, ale že tam bol strašný odskok od tej 6 tej hodnoty, že, mm -hmm. že proste takisto hlasovala veľká časť firmy a To som mal z toho taký veľmi dobrý pocit, že, že sme akože tak rovnako naladení, že rovnako alebo podobne uvažujeme, mm -hmm. že sme ako, mm, tam napríklad nebolo nič o dátach, možno sme mali, že jeden z tých bodov je, že vyhrávanie vďaka novým technológiám, Mm, ale ako keby za mňa to bolo ako spôsobené primárne tým, že som tam ako najímal ľudí, ktorí um, pracujú podobne ako ja a tou, tou dennou kooperáciou to, sa to nejak by neformálne... Tá, tá firemná kultúra sa viac menej nevytvára tak, že Dalibor um, si naštuduje firemnú kultúru, Google appu a potom pre, um, spraví krásnu prezentáciu, aká je naša firemná kultúra, ale myslím, že to je skôr takým uh, bottom-up spôsobom definované. Mm -hmm. OK, tak ty si povedal ďalšiu vec, ako pekne to tu ide, len sa nám to rozširilo tie body z trochu, už sme na piatom. <laughs> tak ak sme prekročili tie ďalší bod, je mať tie dáta a informované rozhodnutia. Informované rozhodnutia z mojej skúsenosti sú o tom, že mám tam ten gut feeling, to srdiečko, ale mám tam aj nejaký, nejaké dáta, ktoré ma kotvia, hej, aby som ako by sa nepreemočnil. To je asi to také rovnovážne alebo vyvážené. A potom si povedal, že firemná kultúra, to znamená, ty si aj pekne povedal, že my robíme rozhodnutia, čím si Takže hneď aj hovorí, že to nie je o tebe, ale že je to o nejakej firme a že tie vlastne hodnoty akoby sa žijú, mm -hmm. lebo pri 600 ľuďoch už to udržať môže byť akože celkom challenge Ej, a plus mm -hmm. máte akože samozrejme nábor neustále nových, mm -hmm. predpokladám, že je to rastúci proces od teraz mm -hmm. až do asi nekonečná. čiže toto je asi ďalší, ďalší taký bod, že, že snažíš sa asi budovať naozaj tú kultúru spôsobom, že tvorte si tú firmu aj vy. Mm -hmm. Čo je veľmi netradičné. Hej, na, na ten, uh, ja sa veľmi teším ináč, že existuje mm -hmm. slovenská firma, ktorá to takto má, lebo je to mm -hmm. akože štandardne sa to deklaruje, ale nedieje. Mm -hmm. Pre mňa sa to častokrát deje na také aj podvedomej úrovni, že ten akoby zakladateľ si najíma podobných ľudí, že chváli za tie veci, ktoré on to robí týmto spôsobom, že mm -hmm. viem si predstaviť, že paralelne popri nás o, funguje firma, ktorá úplne ignoruje dáta. A um, možno tam akože founder chváli za to ignorovanie dát, to je proste tie ako keby okay. firemná kultúra a, um, a proste viem si predstaviť, že, že normálne ako by profitabilne fungujú, že, že ako ja nemám jednu značný recept, že toto je dobré. OK. OK. Uh, ja za tých x rokov skúseností som videl málo firiem, ktoré bez tých dát sa vždy dobre rozhodli. To mm. proste má nejaký svoj strop, mm. aj tá intuitívnosť, alebo nazvem to, že to seba presvedčenie, mm. lebo tie dáta tie aj trošku zreálňujú aj ten, ten trh, aj ten pohľad klienta a tak ďalej. Čiže myslím si, že, že skôr ich mať ako ich nemať je lepšia otázka, aby mm. ťa zase ne... aby ste teba nebolo jednoducho poker face. Trvalo by sa na to dáta, že čas. <laughs> OK, musíme hovoriť výskum, že uh, aké percento firmy používa... Dobre, OK, chápem, mám, mám zadanie. Dobre, ešte sa chcem dostať k tej také, ako nazveme to, že vyžijete hokejku. Mm čo je super. A v podstate nežijete len v tržbách, hej, hm. lebo e, niektorí klienti sa smejú, že pre nich finsta, diz, new Instagram, hej, že proste hm. tržby tržby. Ale to nemá zmysel. Hm. Hej, rastúce hm. tržby, ktoré, ktoré netvoria zisk, sú vlastne len vytváranie práce. No offense. Hej. Hm. A ja som si všimol, že vy ste vlastne v nejakom bode išli cez tržby, čo bolo evidentne, že ste rastli na podieli aj trhom a tak ďalej, hm. že to bol akoby vedomý, manažovaný rast a potom boom aj ebida a rastú vám obidva, obidva tie parametre. Hm. Čo bol možno taký zlomý moment, keď to tu hokejku začalo chytať? Hm. Ak vieš hm. si... Hm. Myslíš, myslíš aj aj aj, lebo myslím, že to v jednom, ja už si nepamätám presne ten, ten tvoj finstad, ale viem, že v jednom momente sa to tak začalo zdvíhať. Uh -huh. uh, ako celkovo, um, ako keby nemám úplne taký dojem, že niečo akože za, od určitého dátumu sme začali robiť uh, inak. Um. My, alebo veľa, alebo v našej veľkosti firmy už veľa vecí sa nerobí, že úplne rýchlo. Mm -hmm. A špeciálne také, že super komplexné metriky ako EBITDA, že to, mm, kebyže aj, oh, chcem ako by zvrátiť EBITDA jedným alebo druhým smerom, tak už sa to v našej ako keby veľkosti robí dosť ťažko, a respektíve oh, má to dlhšie dopady. Mm -hmm. No a z môjho pohľadu, čo som si vždycky oh, sledoval, je, že... Hm, sú o, metriky smerom k zákazníkom, že koľko sme odoslali balíčkov, o, akú máme veľkosť biznisu alebo tie tržby mm -hmm. o, a aké máme nejaké o, o, fixed costs, že nejaký počet programátorov počet, ja neviem čo, veľkosť kancelárských priestorov. No a medzi tým to, čo najviac roztvárať, ako keby mm -hmm. nožnice, že keď akoby zväčším tržby o 100%, tak aby ja som nezväčšil počet zamestnancov o 120%. No a ja si myslím, že tá EBITDA bola spôsobená, alebo väčšia EBITDA, alebo zväčšujúca sa EBITDA, alebo teraz zase máme naplánovanú ešte väčšiu EBITDA, týmto akoby roztváraním týchto dvoch skupín metrik. Okay. OK, OK, OK. Veľmi pekne si to vysvetlil vlastne tú economy of scale, dá sa povedať, mm. že... Ono to je aj princíp kapitalizmu, že s rovnakým nejakým overhead mm. vytvorím oveľa viac, to znamená s rovnakým tímom, v rovnakých mm. priestoroch vytváram oveľa viac trž, tržieb. A keď dojde k tomu skokovému nárastu, tak sa snažím, aby tie tržby som celé neprejedol. Mm. Čiže mm. aby mi menej skočili, o menšie mm. percento skočili fix cost, ako mi skočia tržby, čo asi je vlastne ten recept. Mm. To je akože veľmi, zdravé, tak, tak. veľmi zdravý rast, mm. aj, lebo on, on je v podstate taký trošku akoby hospodárny, bateľský, mm. že rastiem v podstate zdravým spôsobom, čo je za podľa mňa kľúčové slovo sustainability, hej, to není mm. o tom vytvárať obrovské zisky, z ktorých proste sa e, kade mm. čo deje, hej, tým mm. akcionárom je to skôr o tom akoby udržateľnom raste, čiže zase je to, zase je to akoby veľmi zdravý princíp, čiže to, čo sa vám teraz deje, ty hovoríš, že je len správne sledovanie tých KPIs, ktoré si porovnávate a v podstate správne nasmerovanie, ono tu tam prirodzene ide. Mm. Ale vy aj škálujete, hlavne čo sa týka regionov, mm. hej, že tie tie mm. asi spôsobujú teraz, kde, kde, kde všade ste. Teraz sme v 16 krajinách a ten náš rast je spôsobený viacerými vertikálami. Jedna z nich je geografická expanzia, čiže to, že pripojíme nový trh, tak to má dopad na ten rast. Máme tam potom rast v zmysle akože horizontálnej integrácie, čiže otvárame nové kategórie uh -huh. produktov a ešte keby, že sa vrátim k EBITE, tak my sme začali dosť aj vertikálnu integráciu, čiže my sme insorsovali výrobné kapacity. Okay. Je to akože malo sexy v biznis svete, že ty teraz začneš robiť asset-heavy business, že veľké haly a výrobné linky a podobne, že už nie je taký akoby, že softwarový gaj, ale máš tam akože fakt, že um, ľudí s Hardware. výrobnými linkami. Áno áno, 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 áno. Ale myslím si, že to tu malo tiež ako dosť veľký dopad na, na tú Ebidu, že sme to okay. začali robiť vo vlastnej režii a um, ako, my sme na to vždy pozerali tak viac ako pragmaticky, že čo má ten mm -hmm. dopad. Okay, okay, okay. Super, teraz poďme na tú časť tých, tých zlyhaní, omylov. Čo? Mm -hmm z tých takých, akože čo si, čo si pamätáš, chceš a cítiš, že môžeš zverejniť, takých fakt, že omylov, kde ste sa buď cekli, alebo nejaký trh, ktorý vám nevyšiel, alebo niečo, čo vás sprevádzalo na tej ceste, ale také mm -hmm. významné, aby sme z toho mali nejakú šťavu pre tých poslucháčov, že čomu sa vyhnúť. Mm -hmm. tak, um... Ja by som ešte možno spomenul, že ja som spravil strašne veľa fakapov pred Jim Beamom v e-commerce. Okay. Čiže ja už som do toho Jim Beamu išiel už relatívne poučený. Mm -hmm. že, že proste veľa z tých vecí, čo som na začiatku hovoril, že my sme kúpili tú firmu a my sme išli direct to consumer, neviem čo tak to už je o, následok množstva fuck upom, čo som vtedy akože spravil. Čiže keď by som e, začal sekciu fuck a mala by byť rozjahla, okay, tak tak tá... skôr. <laughs> o, či, Čiže akože možno všetky tie pozitívne veci, čo som urobil v tej prvej časti, tak majú k sebe aj fuck Áno, okay, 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 okay. <laughs> No a... A môžeš to kľudne, nemusíš hovoriť, ktorý projekt, ale že čo boli Aha. také, ktoré, ktoré sa ti udiali, že na nich si sa poučil? Tak môžeme začať že pred Jim Beamom. Mm -hmm. Tak... Uh, Vy môj... Máme, pre, Jim Beam je pred a po, je pred ja od to Ja som tu pekne rozprával o tom informovanom rozhodnutí o produkte a to to tak vždy. Môj prvý e-shop som správal spôsobom bolo... Tvoj rok, že super dávne, keď ešte 2004, ja som bol ešte študent no a disponoval som skillom spraviť e-shop a som si myslel, že to je to kľúčové, že vieš spraviť e-shop. A vtedy som akoby išiel do firmy mojej mamy a tam som zobral random produkty. Že, že, normálne, že handričku, nejaký, um, nejaký kryt a mm -hmm. takéto ako random produkty tie som dal na, do e-shopu a bol som prekvapený, prečo sa nepredávajú. Mm -hmm. No a... Um, v podstate takéto fakapy mám pro, um, proste ako by formovali um, v tom, že um, alebo da, dá, sa to nazvať aj fakapy, dá sa to nazvať earning by doing, že ako učenie sa z práce. Um, um, ale proste veľa vecí už som pred tým Jim Beamom mal, um, bol som po že som spravil tie chyby, ale napríklad všetkými oblastiami, že, že napríklad um, super vec, no, akože mám hovoriť o fakapo ja hovorím super vec. <laughs> super, <laughs> super bol, bol. Ja <laughs> som strávil veľa fakápov pred založením Jimmymu v relatívne malom rozsahu. Že teraz, keď už akože máme veľké zdroje, s ktorými ako disponujeme, tak už som akože poučený vo veľa kategóriách um, a tie akože veľa fakápov som robil veľa rokov v malej škále. To je akože podľa mňa super vec. Trenažer. Hej, preto by som odporúčal oh, začať s tými fuck upmi ako, skôr. ako štúd. Začni <laughs> zlyhávať od zajtra. Presne tak. No, môže názov, je... mi to u vás na oddelení, je, že? Jasné. Ja som, ja ja som už ani musím si to prehrať potom, Čo som vlastne povedal, dobre, OK, chápem. Ale... Čiže, čiže ako keby pr prvé možno je, že m ako študent, keď akože mám m málo peňazí a m ako je to pravda, že veľa času, <líž> tak je vhodné začať... Neprezrať univerzitu. <líž> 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 tak je vhodné začať sa akože takto učiť cez takéto akoby menšie vakapí, no a keď um, sa už vrátime do Jimbimu, tak um, akože vy to možno strašne sa bavíme, ale ten na prvý rok, my sme už fakt išli, že, že ideme už robiť niečo, čo už sme robili, že vtedy sa robí malofakápov, čiže mm -hmm. do tých akože 5 miliónov tržeb, čo bolo nejaký rok a pol alebo neviac ešte, nie, rok a pol asi alebo dva, niečo také, tak o, vtedy sme podľa mňa nerobili až taký počet fuck upov, kvôli tomu, že, že už sme s tým mali jakoby, skúsenosť. No a potom ke, zase, keď začneš robiť o, nové veci, tak zase <laughs> ide séria fuck <laughs> No a kebyže mám si ako tak o, spomenúť na taký, že pre mňa emo emocionálne najročnejší. Naj naj tak to bolo obdobie, keď sme išli investičné kolo, a nám došiel akoby disponibilný cashflow, že uh -huh. ja, ja som Uh, ja, som ako by, ja by som odporúčal každému podnikateľovi pre nejaké zdravie firmy si sledovať tržby a ebidu. Ale ebida a disponibilný cash flow sú dve odlišné veci. Dokonca vedia byť aj na opačnej uh, sfére. To veľmi často sa stáva. Hej, no, máte veľkú ebidu, máte malý cash flow. Hej, Guess why? Hej, čiže, okay, okay. čiže dnes um, dobre spím, lebo nielen máme veľkú ebidu, ale aj veľký dispon, um, kumulujeme disponibilný cash flow. Ale um, ja, ja si to celkom pamätám, že keď sme um, išiel som prvýkrát v živote uh, investičné kolo, hmm, nepamätám si už rok, ale niekedy možno 2020 alebo také niečo. Tak vtedy sme v novembri podpísali zmluvu a mne bolo povedané, že tak v polovici januára by sme mali očakávať uh, prvú tranžu z, mm -hmm. z tej zmluvy. No a realita bola, že my sme tú tranžu dostali až v septembri. Mm -hmm. že ako keby o 9 mesiacov neskôr, než bolo to prvé očakávanie. No a ja som spravil na základe tejto informácie rozhodnutia, že som akože ja som nechcel, aby tá tranža bola na účte. Čiže ako podnikateľ som to efektívne využil. Čiže ja som ako keby naobjednával hardware, naobjednával som dopravníkové systémy, rôzne akože veci. A tie som naobjednával začiatkom roka. Čiže. A oni sa začali vydodávať márec, apríl, maj a to treba platiť, že jedna vec je zaplatiť za ohol, ktorú potom prídodanie a podobne. No a my sme v tom roku vykázali akože fajn ebidu ale my sme nemali uh, niekoľko mesiacov disponibilný cashflow a to je uh, EBITDA hovorí o tom, že ty keď akoby tento hardware, tak on sa kapitalizuje, čiže pribudne ti do majetku a vyzerá to, že akože máš zisk, ale nemáš peniaze na účte. No a to je, že extrémne frustrujúce obdobie nemať peniaze na účte a my sme boli pár mesiacov po splatnosti našim dodávateľom. A vtedy som si akože pravidelne volal s dodávateľmi a to, akože veľmi živo si to pamätám, že to bolo jedno leto že medzi májom a septembrom som si pravidelne volal s veľkým počtom dodávateľov, že mali sme splátnosť, zájme tomu, že 15 dní a už je 20. deň a že sme neuhradili faktúru a toto bolo pre mňa, že extrémne stresujúce obdobie. Pamätám si, že som tedy akože nešiel celé to na dovolenku. Mali sme tedy mal, malú, malú cerku a stále som obvolával dodávateľov, že buďte akože že v kľude. No a a v podstate to, o, strašne som bol tak na, v strese, o, alebo na vážkach, že o, začať ako keby katovať kosty, alebo uh -huh. čakať, že to naozaj, uh -huh. naozaj dopadne, alebo sa to akože extrémne stále, stále predlžovalo a vtedy som akože zariskoval, že som akože nezačal katovať kosty, že som veril, že sa akože dotiahne to investičné sičné kolo a ono sa akože dotiahlo, aj tam bola vysoká pravdepodobnosť, že sa to dotiahne, alebo bolo to také... Mm, keď keď povieš slovo fuck up, tak si spomeniem automaticky na to. Ako, že toto je bažina. Hej, v dobrom. Ja zažil som ju niekoľkokrát, mm. prežívam pár klientov a iba preto, že som ju prežil, viem, ako, že čo toto obnáša. A je to bažina, lebo vlastne tie, tí spochy... Hej, no, akože spochybňuješ sám seba biznis. Ten cashflow ťa, my hovoríme, ten cashflow častokrát tým, že tí, tí podnikateľe fakt veľké percento v tom bordel, že peniaze na účte a peniaze vo výsledovke, hej, veď mm. to je niečo úplne iné. Mm. K tomu sa ešte dostaneme, ale principiálne, že ty vlastne ideš potom do takých, ja tomu hovorím, že kratových rozhodnutí, hej, že ideš akoby šetriť, ale Uh -huh. problém není v tom, že ty potrebuješ katovať náklady, uh -huh. lebo ich máš zdravé a ty uh -huh. máš vlastne cash. Uh -huh. Hej, a t tieto skraty sa stávajú a potom oni strašne zdemolujú ten biznis. Hej, uh -huh. To som videl veľakrát. A u niektorých klientov, kde máme strategickú supervíziu, mám čo robiť, aby som toho majiteľa, ten jeho mindset udržal, že pozor, pozor na čo sa, že čo ti vlastne chýba, mu to rozkreslím. Uh -huh. Hej, máš zdravý biznis model, tvoríš HV, akoby tvoríš zisk, uh -huh. to je výsledovková časť, nemáš cashflow, to režinač rež to bridgeovým financom, akokoľvek, aby si jedno druhým neriešil, lebo tam sú ako, to sú veľké, veľmi krvavé rozhodnutia častokrát, mm. takže úplne ti rozumiem. A ty si povedal kľúčové veci v tých fakapoch, tak ich vytiahnem. Prvá vec je, že je v poriadku si uvedomiť, že ten trenážer je na mieste. Mm. Máš 24-25 rokov, myslíš, že ti patrí svet a nemusí to tak byť ak, si, ak, máš šťastie, tak akoby si to odjazdíš tých prvých, dajme tomu, 10 rokov, alebo ako mm. hovoria futbalisti, prvých 10 tisíc hodín, kým nažongluješ s mm. tou potom už nevieš robiť hoci čo. Takže to pravidlo platí, to je tiež výskum, že 10 tisíc mm. hodín potrebuješ, trvá to zhruba 10 mm. rokov. A tých 10 rokov, čo ty popisuješ, vlastne bolo požehnanie, že si dostal možnosť akoby nerozšíriť to viac, pretože si si mm. mohol na tom trenažeri sa naučiť. Mm. A ja s teba osobne cítim veľkú pokoru. Hej. E, sú ľudia, ktorí sedia na o mnoho menších firmách a majú nekonečnú píchu. Ty ju nemáš asi vďaka tomu, aspoň ja ju nezachytávam, že proste tých 10 rokov ti ukázalo tvoju omilnosť, <laughs> čo je v poriadku, ja to je podľa mňa zdravé. Aj súčasných pred... 10 rokov mi ukazuje moju omylnosť. Okay, ale už máš, už máš ako track record výsledku, z tvojej firmy je úplne iný level. Hej. Ale čo chcem povedať, že to je kľúčová vec toho si povedať, že tie fakapy k tomu patria. Mm -hmm. Bo častokrát, aj preto ja tu mám tú sekciu, mám ju rád, lebo vlastne všetci chcú hovorí o tom úspechu, akurát nikto to nechce počúvať, lebo mm -hmm. akože dobre, fajn, namotivuje mm -hmm. ťa to, ale povedz mi tie zlyhania, lebo z tých mm -hmm. sa najviac učíš. Ináč mm -hmm. ich ja zažijem ako posluchač alebo ako nejaký človek, si ju musím zažiť. Mm -hmm. Hej, pretože k tomu dojde. A potom si poja kľúčovú vec, že to je finančné riadenie. To je akoby ten inštitút finančného riadenia, mm. že sledujem si tú výsledovku, to sú tie náklady a tržby a vlastne čo mi tvorí, kde sa mi tvorí marža a pekne si popísal ten váš veľmi smart model, že vlastne prirastkový rast nákladov fixných je nižší ako je prirastkový rast tržieb, super. Mm. To každý, kto rozumie financia, vie, že čo to znamená. A potom je ďalšia vec, je akoby strážiť si aj t ten objem kešu mm. a mať. Vôbec ten mm. cash, aj nie len na tú operatívu, a potom sa dostaneš presne do tejto, do tejto akoby centrifúgy, že už obvlášť mm. dodávateľov asi v strese a z toho idú zlé rozhodnutia, ale aj na rast. Mm. Málo našich napríklad klientov, keď my urobíme nejakú stratégiu rozvoja, sa vôbec nezamýšľa nad tým, že dobre a na to potrebuješ prachy, aby si to zrealizoval, lebo to sú ľudia, mm. to je marketing, to sú nové produkty a teda. Čiže ty si pekne popísal, že zdroj toho fakapu okrem teda toho, že je nejaká perióda, keď je prirodzený a vítaný, mm. tak je druhá, to je finančné riadenie. Mm. A myslím si, že, že to, že si to zažil, asi aj formuje to, ako opatrne k tým financiám nespristupuješ, predpokladám. Mm. A musíte mať akože fakt, že dobrý finančný tým. Tak... Um... Toto za mňa bolo asi najstresujúcejšie obdobie v mojej kariére a preto by som si ho nerad zopakoval. <laughs> a už keď to robíš v, takejto, v takej, takom počte mm. uh, alebo v takom objeme peňazí, tam, tam má jednopercentný rozdiel v niečom, ti môže urobiť e, obrovský, obrovský e, rozdiel v tom výsledku. Ty asi mm. máš nejakého plnohodnotného CFO, predpokladám. Áno, mm -hmm. u nás na financiach pracuje približne 40 ľudí. Čiže... Okay, OK, tak a teraz si zober 600 ľudí, zamestnancov, 40 sú financie. Mm -hmm. To je ako pre niekoho, teraz mám klienta, ktorý má 9 miliónov obrad, nemá CFO, tak sa ma pýta, či, tak už, mm. že, či ja môžem, to rovno začnite tým, mm. že bez ohľadu na nás, začnite CFO, tak mi volá taký, že ten stojí dosť veľa hej, ale ten na seba mm. 10-krát zarobí, aspoň z mojej skúsenosti, pokiaľ mm. je kompetentný. Vidíš, takže 40 ľudí na 600. Mm. Máme aké percento? 10% je 60, tak máme <laughs> čo, 8%, 8% ľudí sa stará o financie, wow. Mm, tam ešte dosť záleží, že mm, aké dáš ako kby, kompetencie, mm -hmm. že ja si viem predstaviť, kde to finančné oddelenie je len účtovník. Mm, ja keby, že to dáme ako nejak do praktickej roviny, tak by som asi začínal tým, tým insorsovaním účtovníctva mm -hmm. a práve s tým zameraním, že veľa, no podľa mňa, živnostníkov, začínajúcich podnikateľov má nejakého externého účtovníka a je raz za rok prekvapená, či má zisk alebo stratu. V krabici, to, to je ešte obľúbené. V krabici donesie. No a tam, ako keby, by som to insorsovanie mm -hmm. účtovníctva uvažoval nad tým, že to je super predispozícia pre tzv. manažerské účtovníctvo, áno, že áno, štrukturované áno. dáta pre informované rozhodnutia, že mm -hmm. to je ako keby skvelá biznis hodnota, keď akoby máš nie externého účtovníka, ale už možno aj ten prvý ti vytvára nejaké nákladové strediska, budget elementy, no a, a viete akože predpripraviť tvoje ako keby náklady na prácu s dátami, že to vieš dávať do pomeru voči nejakej hodnote, čo sa tvorí akoby pre, mm -hmm. pre zákazníkov. No a u nás to finančné oddelenie okrem týchto ako keby štandardných vecí, tak samozrejme má aj tzv. FP&A, že finančné plánovanie a analýzy, mm -hmm. čiže nejaký rozpočet ročný, že ako, ako sa nám darí pri tomto rozpočte. A to si myslím, že je už ako nejaký vyšší divči, nejaký vyšší level, keď vieme sledovať, kde sa odchyľujeme mm -hmm. od plánu, a to nám častokrát vie možno zachrániť krk alebo neviem ako to nazvať, že vieme veľmi rýchlo podchytiť, že niečo sa nevyvíja správnym smerom a vykonať interakciu, aby sa to otočilo späť smerom k plánu. A u nás napríklad je pod finančným oddelením aj tým, dnes je tam je myslím, že 8 týmov a jeden z nich je yield management. Mm -hmm. A taká zjednodušená verzia, že čo robia, tak sa starajú o marže. A toto je akože jedna... Z... Akože... Je to, podľa mňa, že najvážnejšie. Že... <laughs> tam, tam, by som chodil každý hey. týždeň. Star... Hey. Starostlivosť o maržu, výborné. marža mm -hmm. z môjho pohľadu je akoby obchodné rozhodnutie. Mm -hmm. keď je to, alebo, u nás my máme vyše 7 typov produktov na 16 trhoch a ešte máme po 5 ceníkov, čiže to je 100 000 cien. No a, tento tím uh, v podstate robí rozhodnutie medzi rýchlosťou naberania trhového podielu uh -huh. a disponibilným uh -huh. uh, cashflowom, tak ako zjednodušená uh, verzia, že kam to chceme viacej uh, preklopiť. Chápem. A, um, to je tiež ako aj rozhodnutie, že či budeme akoby rýchlo rásť alebo kumulovať peniaze. Chápem, chápem. Ako marža je, marža je veľká téma u všetkých firiem, málo firie, firiem s tým takto robí. Máte to na mesačnom nejakom meetingu, alebo board meetingu, alebo finančnom meetingu, že plán a reál k tomu, k tým položkám mesačne, mm. alebo týždenne to sledujete, alebo kvartálne? Mm -hmm. Tak ja v mojom CEO reportingu mám denné snapshoty k maržiam, mm -hmm. čiže mám ako keby okay. denný snapshot k tomu, že na ktorom trhu máme akú priemernú maržu, na ktorom cenníku máme akú maržu, na ktorej kategórii máme akú maržu a primárne tam sledujem odchylky, čiže a ešte popri tom mám aj náš plán. Čiže my napríklad robíme strategické rozhodnutie, že na trhu, kde začíname, tak máme trošku menšiu maržu, aby sme tam rýchlejšie mm -hmm. namerali trhový podiel. No a my si tak akoby robíme si ad hoc meetingy ak sa vychylime z toho plánu a tento akoby strategický plán si určujeme na kvartálnej báze, že, že v tomto kvartáli zmeníme, že naša priemerná marža, dajme tomu na nemeckom trhu, nebude 45 per, per, per centál, dajme tomu, že 41 a tým pádom um, budeme tam rýchlejšie naberať trhový podiel. Uh -huh, uh -huh. OK, tak toto je veľmi akoby dátovoriadená firma Bodka, ako už som sa stretol s Kade a my tam je tiež Akože máme od toho nastavené veľké očakávania u tých klientov, kde to zavadzame a toto je, že high level. A yield, uh, yield, yield, management. yield management sa mi veľmi páči. To dokonca si zoberiem z tohto ako, ako výraz. A posledná vec, uh, Jim Beam 2030, kde? <laughs> Oh, tak naša veštecká guľa hovorí, <laughs> <laughs> to ju používame. Tiež z nejakého oddelenia? Ja som jeden tým na dělení? financiách. <laughs> Ten, čo robí rozpočet. CFO <coughs> <coughs> znamená Magic Man. <coughs> Kumulovaná funkcia z dvoch svetov. Čiže my potrebujeme si robiť aj dlhodobé finančné plány, nielen akoby na následujúci rok, ale aj dokonca máme takýto finančný plán až na rok 2030. No a dovtedy by sme chceli presiahnuť tržby miliardy euro. Dnes sa už pozeráme respektíve začíname budovať logistické kapacity mimo Slovenska, vysoko automatizované logistické kapacity, ktoré by nám mali vystačiť na obsúženie celej Európskej únie, alebo aj blízko toho obsúženia celého kontinentu Európy. No a tým pádom um, budeme pravdepodobne na viacerých trhoch, dnes sme dnes, že chceme ako byť, ďalej pokračovať v geografickej expanzii. A zároveň um, my už sme dopredu komunikovali taký náš veľký, mil, veľký milník IPO, čo je vstup na burzu, že by sme sa chceli postupne stať verejne obchodovateľná spoločnosť, čiže toto vnímam z takého hľadiska, toto má dopad na naozaj veľa vecí vo firme. No a čo sa týka štruktúry sortimentu, tak my permanentne máme nejaké experimenty, čiže skúšame teraz robiť... DNA testy pod našou značkou, skúšame krvné testy pod našou značkou, skúšame množstvo inovatívnych produktov a tam zase ideme takým skôr štýlom, že to umiestnime na trh a zberáme akoby feedback. A Keď to akože nefunguje, tak to utneme akože v malej škále. Za predpokladu, že to funguje, tak tam prilievame zdroje, či už finančné, ale aj ľudské zdroje. No a ja si myslím, že aj ten ako štruktúra sortimentu sa pravdepodobne bude postupovať len na základe rôznych trendov. Jeden z trendov je nejaké longevity, dlhovekosť, čo sa rieši posledné roky. Ďalší z trendov sú také komfortnejšie balenia, že nie akože veľké pixle s 50 dávkami, ale tyčinky, ready to drink nápoje, rôzne plechovky. Čiže ten sortiment tiež sa snažíme, aby bol aktuálny podľa najnovších trendov. OK, a ty hovoríš, že nie len digital, akoby predaj Digitálny prejav produktov, aj digital services, aj DNA mm -hmm. testy a tak ďalej, to mm -hmm. sú vlastne už služby, mm -hmm. hej a samozrejme aj tie accessories, to znamená, že to je ďalšia vertikála, kam to, kam to testujete. Mm -hmm. Ok, a to, čo som počul, je vlastne miliarda IPO, ale vlastne prvý Unicorn. Mm -hmm. hey, to tak o... je definovaný. Na Slovensku neviem, či je Unicorn, podľa mňa nie, mm -hmm. ja Zatiaľ nebol a to sme sa predtým bavili, že to je vlastne valuácia, miliarda eur, otázka je, či pri revenue z miliarda eur by bola valuácia, to znamená, to záleží asi od veľa vecí aj od spôsoba, mm. spôsobu akým, ale v každom prípade to je, že, že go for it. Ďakujem. Ja ďakujem strašne krásne, pretože toto bol že veľmi, veľmi dobrý talk. Dali sme tu čo, akože veľmi veľa odborných výrazov, takže čakám nejaké komenty, že toto dám chalať ešte do že ako ste mysleli. Ale naozaj uh, je z teba cítiť veľkú energiu budovateľa, a to mi je strašne sympatické, že odchádzam taký akoby veľmi nabudený. Takže veľmi pekne ďakujem a naozaj úprimne uh, držím palce. A budúci týždeň sme v Košiciach na marketingovom štvrtku, alebo kde ste ma to Aha. pozvali. Takže uh, niekomu ma zaviaz, že mi ukáže tú vašu fabriku a aj to fitko. Super, super. Si idem pozrieť. Ale v každom prípade, Dalibor, držím palce silno a veľmi pekne ďakujem, za, že si našiel čas. Ja ďakujem Tomáš za pozvanie, bol to veľmi príjemný pokec a dúfam, že je užitočný pre divákov a poslucháčov. Všetko dobré. Tak tiež.